Myšlienka zorganizovať prvý školský ples vznikla už veľmi dávno. Hlavnou takou pohnútkou, prečo sme chceli zorganizovať tento školský ples, bol možno trošku sklbiť kolektív učiteľov, zamestnancov, rodičov a vytvoriť možno takú jednu komunitu, ktorá bude mať k sebe bližšie. Nie len v práci, ale pri zábave, možno pri pohári vína. Takže som naozaj veľmi rada, že sa nám to podarilo. 3, 2, 1. Pozvali sme si samozrejme našich bývalých absolventov, v programe vystúpia aj pedagógovia zo Smižian. Daj mi svoju lásku na pomoc rýchlo let. No tak požičaj mi nádej, dvakrát ti ju vrátim späť. Máme tu aj skvelých hostí, ktorí prišli podporiť našu myšlienku. Máme tu živú kapelu. Chcela by som sa poďakovať všetkým priateľom školy, všetkým sponzorom, všetkým rodičom, všetkým pedagógom, ktorí prispeli aj k tombole. Naozaj je veľmi bohatá, pestrá. Obrovské ďakujem za to. Dúfam, že z toho vznikne krásna tradícia. Kto vie, možno každý rok alebo každý druhý rok sa takto budeme stretávať. A dúfam teda, že na plese bude naozaj skvelá zábava a budeme sa zabávať až do samého rána. Na zdravie.